Ruky sú prostriedkom komunikácie, pracovným nástrojom, liečianov môžu byť aj hrozbou. Do kampane na zlepšenie hygieny rúk sa aktívne zapája aj Slovensko. V 8 mestách, medzi ktorými nechýbal ani Poprad, prebehla akcia, ktorá má za cieľ pomôcť znížiť infekcie a zabezpečiť pacientovi bezpečnejšiu starostlivosť. Pravidelné umývanie rúk by malo byť samozrejmosťou v každej domácnosti. Dezinfekciu však nepoužívame bežne, no v zdravotníckych zariadeniach by to malo byť na dennom poriadku. V medicínskych profesiách je to vlastne ich každodenný chlebík. Ten personál sa naozaj dezinfikuje niekoľkokrát opakovane denne pred každým pacientom po kontakte s pacientom. V realite to však nie je na 100%, aj preto vznikla táto kampaň na podporu zlepšenia hygieny rúk v zdravotníckych zariadeniach, aby sa zvýšila bezpečnosť pacientov. Realita je taká, že stále sa môžeme zlepšovať. A preto prebiehajú školenia pre lekárov a zdravotnícky personál a tiež osveta pre verejnosť formou akcie, na ktorú ste mohli natrafiť aj v Popradskej nemocnici. Takýmto spôsobom chceme my naučiť pacientov, aby boli nároční vo vzťahu k doktorovi, k lekárovi a takisto, aby oni pri návšteve každého oddelenia, keď vstupujú na oddelenie, keď odchádzajú z oddelenia, aby si dezinfikovali ruky. Pretože je to jednoduchý, účinný spôsob a vie zabrániť množstvu tých nozokomiálnych nákaz. Funguje to na tom princípe, že najprv sme si do tohto dezinfekčného prostriedku dali fluorescenčné farbivo, ktoré nám ukáže pod lampou, či sú ruky dôkladne umyté. Ako ste si mohli aj predtým všimnúť na iných ľuďoch, ktorí tu boli, tie svetlé miesta, ktoré sa ukážu pod lampou, ako mne sa ukazuje tu, znamená, že tu som si nedostatočne umyla tie ruky. Rukami sa totiž prenášajú napríklad rotavírusy, infekcie sliznic, chrípka či nádcha a mnoho ďalších ochorení. Nemocnice väčšinou poskytujú dezinfekciu, ktorá je umiestnená pri vchode na oddelenie a pri východe z oddelenia. Dávkovače s dezinfekciou nájdete aj v Popradskej nemocnici. Samozrejme slúžia aj pre verejnosť, no mohli by sa využívať aj viac. Práve na túto tému poukazuje Svetový deň hygieny rúk, ktorý si každoročne pripomíname 5. mája. Dezinfekcia hlavne v nemocniciach má totiž svoje opodstatnenie, na ktoré by lekári, sestričky, pacienti, ale aj bežní návštevníci nemali zabúdať.